Kedysi to bol raj dobrodruhov, dnes je z neho žumpa. Ľudia, ktorí chcú vyliezť na Mount Everest, si najnovšie budú musieť kúpiť hygienické vrecká, ktorých obsah úradníci po ich návrate skontrolujú. Chcú tak zabrániť tomu, aby si turisti z najvyššieho vrchu na svete urobili verejnú toaletu. Šerpovia upozorňujú, že už teraz sa v himalajskom priestore nahromadili 3 tony ľudských exkrementov. Predseda miestnej samosprávy vyhlásil, naše hory začali zapáchať. Na skalách sú viditeľné ľudské exkrementy a niektorí horolezci v dôsledku toho ochorejú. Nie je to priateľné a narúša to náš imidž. Je to tak a ja si myslím, že už by mali zmeniť aj názov z Mount Everest na Mount Excrement, lebo bolo by to priliehavejšie. Ale ani menej ľudí by tam už chcelo liesť, lebo by si zapýtali, bol si na mrste a bola, čo si, no vstúpil som do hovna. Vyprázdňovaním na Mount Evereste musí byť veľký problém, pretože je tam hrozná zima. Ja neviem, ako ja na Orave vola, kedy teraz už nebobývala tiež taká istá zima a ľudia, keď išli na latrínu, tak si zobrali zo sebou aj palicu, aby si mohli odraziť exkrement, no lebo ináč to nešlo. No a na Himalajach alebo na Mount Evereste je to teraz podobné, lebo ja si to tak predstavujem, že horolezec povie svojmu šerpovi, prosím ťa, odlom mi ho. No táto téma, bohužiaľ, k tomu čo si to hovorila o tej predstavivosti? Ale že už, pardon, ne, si nie. Som videl, no, že začínaš. Olga, keď ano. Bola ešte dramaturgička v Barandove, tak nakrútil Barandov taký film, ktorý sa volal Vynies si nahoru svoj hrob. Bolo to o tragédii, že horolezci vyšli, nešťastie, niektorí tam zostali, vyniesli si nahoru svoj hrob, tragédia. A teraz, keby sa nakrútilo tom film, tak to by bola melodráma a názov by bol Znes si z hory svoje sračky. Tak vstup do... To vyplýva, že už to pomaly na tí, čo pôjdu na Mount Everest, sa nebudú volať horolezci, ale hovnolezci. Prvá reflexia. A potom ja mám poviem jednu príhodu, pretože to súvisí s tým, že sa to bude dať použiť ako krycí názov. Mali sme kedysi dávno, v 90. rokoch, jedného poslanca, som bol vtedy v opozícii, a to bol strašný poslanec, neslávne preslávený teda svojimi výčinmi a svojimi absurdnými návrhmi. A môj kamarát chodil do fitness centra a tam ten poslanec cvičil. Ano. Tak sa tak pozeral na ňoho prvý týždeň, druhý týždeň, tretí týždeň, už nevydržal. A išiel za ním teraz plná telocvična ľudí a hovorí mu, prepáčte, vy ste ten poslanec, budem ho volať teraz krycím názvom, vy ste ten poslanec Haluška? Áno, áno, to som ja. To som ja. Prepáčte, ja môžem vám vysloviť svoj občiansky postoj? Ale samozrejme, nech sa páči. Všetci už čakali. No, pán poslanec, chcem vám iba povedať, že ste veľký k***. No. Prepáčte, by to slovo nedalo sa to inak. A odtedy, keď niekomu chceme povedať toto inkriminované slovo, už to viac nebudem opakovať, tak sa zamyslíme a poviem mu, prestaň, lebo ti vyslovím svoj občiansky postoj. A všetci vieme, o čo ide a všetci sme slušní. A odteraz sa bude dať hovoriť, keď niekto bude chcieť ísť na veľkú stranu, nemyslím teraz za Lavrovom, ale skutočne, tak povie, no prepáč, musím ísť na Mount Everest. No, vidíš? A všetko slušne a všetci to budeme vedieť. Toto sa chytí. No. Ja len, že inak, teraz mi tak napadlo, že vlastne pod tým Mount Everestom to... Toto, čo sa deje, zmenilo aj miestne príslovia. Tam roľníci na jar, tak to výjdu, hovoria, hej, Heinrich, mali by sme orať. A prečo? Na Mount Evereste už pohno jenvo.